No dobre, tak zaspievaj. A ja nie to sama, Janka mi uletěla a já už ju nakáňa. Elika přijate, Eliška, jsme se násli, přijata Meliška, jsem za pomáčku, ani tam to stojí, já jsem tam kudla i... No krásne si to zaspievala. Fíha. Tak, ja som počul. Ale počkaj, ešte mi niečo povedz, no. Jakú hovadinu trepni zas. Aj máš frajera? Čo? Čo? Emka, máš? Áno, a ako sa volá? Mária? Mária je tvoj frajer? Čo? Áno? A nejakého chlapca nemáš? Iba babu máš? Pridaj sa do PO. No. Ale nemôžeš nám kaziť povesť tým tvojim správaním. Ja viem, že si Drákula, ale nemusíš sa tak veľmi prejavovať. No poď, pustím ti to teda. Poď.